Nevesta tancuje o živu. Dúfajme, že dneska do rana dojde panenské pri toto. Takže vítajte všetci v Bojničkách. Ideme krásny spiev, prejdeme sa po obci, prejdeme cez Chmelnicu, zastavíme sa na Novej ceste a vrátime sa sem a o 5. hodine pochováme pasu a uzavrieme tento čas vodokvasu. Máme trpazlíku, máme snehulienku, máme karkulku, máme starostu, máme kačice, máme všetko. Bojničky sú naj, ale Bojničky, hurá! Určitě? Poctivý? Tu zavoláme. Dolo nebo čočku? To má se neráda, čo sa žije, že formu máš doma. Tak teda, si poctivý? Ty masky, žilka na rok, ja už neviem, čím budem na budúce. Už nemám čo vymysleť. Kraj
6. deň a mláku zavretý. Príď a zazvoň, otvorím, ochránim ťa pred svetom zlým. A ja mám ťa rád, stále rád, a ty to vieš, Zuzana. Ó, Zuzana, mám ťa rád, stále rád, iba ty smieš, Zuzana. Ó, Zuzana, mám ťa rád, stále rád, stále rád. Takže ideme vyhodnotiť masky. Najkrajšiu masku mám samozrejme ja, ale ja vyhrať nemôžem. Slama z topánek, slama z hlavy, čistá katastrofa. Takže začíname kategóriou detičky. Najkrajšie detičky boli všetky, ale porota sa uzniesla, že predsa len na 3. mieste bude trávička. Kravička. Krava. Ide dere, hallot. Kto z detí je kravička číslo 28? 28 Husňoc. Hovoríme aj po anglicky, keď ste teda nerozumeli. Husňoc je po nemecky, samozrejme, ne? Však nebudeme Maďari. Je tu aj Maďar nejaký? Igen sa kričí, áno. Herten. 28, číslo masky detskej 28. Peťo Buránsky, číslo masky 28, prosím, na stole víťazov. Išiel domov na Hause gegangen, kedy hovoríte po maďarsky, takže, čo? Ja aj bolo kravičku treba podojiť, takže išla domov, sa ospravedlňuje, na 3. mieste skončila kravička číslo 28, Peťo Buránsky, na 2. mieste máme vodník, perspekcionálne bude z neho podvodník číslo 98. Na 1. mieste sa sranda prípad umiestnil včielko, vilko, pichač, osiak číslo 82. Keby sa dala podobnosť čisto náhodná, mohol by to byť od mami synáčik 82. Ausgerechnet náš Lukáš Pavelka, rodina Pšizeň, nevieme sa z toho vymotať, ale porota rozhodla einfach so. Takže máme tu vonníka, čo bude podvodník, ten sa má dobre. Máme tu priateľky, kolegyne, moje švagrine, účastnička plesu stolnotenisového, takže Adams Family, prosím na plác. Poprosím Mortišu, nebudem ju menovať, Ľudská, Nína, Huspenina, babátko sa ako volá? Huber, áno, aj ten myslí, Deluxe, ten je najlepšejší. Číslo 3 v kategórii dospelých vyhráva Adams Family, Sladká Nina, Sladká Lucy a Huber Deluxe Seret. 1865. Dobre, pokračujeme ďalej. Odozdávam bomboniera za 2,50, ale božkávačka bude za 18,30. Hubert nemusí, má s tým... Dobre, takže sme odbavili aj decko. Tu máte čokoládu, 2,30 celková hodnota, recyklovať obaly, áno. Takže to máme 3. miesto. Pokračujeme sladkým 2. miestom. Šmoula Family. Hasenčíky. Šmoula Family. Please. Nice to meet you. Šmoula Family. Nebudeme to rozmazávať. Sú tu ľudia, ktorí sú außerirdisch. Číslo 89. 89. Má Šmoula Family, vyhráva nemenovaný občan, není ani z Kopčan ze Zahora, ale možno, že pochádza z našej obce
A keď prestane kúra vodu z lobce, zistíme, že to je Vlado Balejka. Gratulujeme, congratulations. Vlado, super, úplne úžasné. A teraz asi dojdeme k tomu gongu. Wow! A číslo 1 v kategórii dospelákov, hodnotná cena v cene 2,30 €, vyhráva číslo 86, 86, Nočová srdcová kráľovna. No, veľký potles poprosíme. A super. Takže odozdávame hodnotnú cenu v hodnote 2,30 srdcovej kráľovnej a okrem srdca trčia nám aj ostatné telesné časti. Takže dávajte na to všetci pozor, Šmolko závidí, gratulujeme, prajeme vám všetkým krásnu zábavu a úžasné bojničky zase dneska vyhrali. Máme krásne počasie, máme úžasných ľudí, hurá!